Jasné, ja som ešte nahrával. Dneska budem cukrikár. A minulý rok sa ti 3-krát podarilo. Hlavne tam na tom kopci. Tam neviem koľkokrát žiarovelo. Tomáš jak plakal, že ho ojebal Siko, že mu za 50 € kúpil celokožené topánky. Hovorím, kurva, však to máš dobré topánky za dobrú cenu. No do piče, v Čechách sa predávajú za 300 korún. Čo? Ale on má také nejaké vysoké, to má 8. Vlado, ale ty už máš podbité, nie? Keď som mal tam fajnú kopku, to mi to vrlo. Ale keď som bol kopka, tam vidí to kade a technika. Ale mi pozícia, čo som to ja našiel. Dvaja. Kúkal jeden kulič. Alebo zatiaľ. Nie, počkaj, tu Miloš. To som aj nemal predstavu, že to je krenice, čo som byl. To by ani nečakal, že dáte to, čo môže byť. Mali otvoriť tu brať.
To sme nehali, to je jak na vodu, ale to je oleja. To je rozpílené. Tam je ešte ďalšia brana. Hej, dve brány sú tam. To kolečko malé, čo si Len oni sú teraz, oni sa ešte vidí. Hej, to... Počúvajte, napílime dreva. Nazar. Nazdar. A prídeme. Dobrý. Hej. Čau. Nazdar, Marek. Čau. Nazdar. To máme ako... Nazdar, nazdar. To máme ako Nazdar, Peťo. zlatú baňu nášku, vieš? Ale druhý. Musíme nejaký zajacov doniesť, nech prídu kopať. Neviem, čo treba. By boli takí... Ale to treba rolnicu, hore to tam v lese treba pochytať, dva bičíkom to nahrať Ale a záleží, koľko skladom bude budú snehu. priviazaní, Lebo do tam sú 17 také som doma, vieš. kaslíky, tam sa im ide dávať, toto nejaká Také ako to trojky, Nemci potom vraveli. Ein top? No to lieta ako svinia, bo to každá náprava si ide svojou cestou pomaly. Hlavne to tu vidno. Nie na voze. Tam to treba takto pozrieť. Neviem. Počkaj, ja viem to meno. Také dubravsko-lubčianske meno. To si zrobím fotku, ukážem doma, že jak sa robí